Príchod zimy a veľkého množstva snehu nekomplikuje iba dopravu na cestách. Problémy s ním majú aj dôchodcovia, ktorí ho musia odhadzovať spred svojich domov, a to nie len u nás na Slovensku. Poľskí dôchodcovia žijú v strachu, pretože mestská polícia v Zakopanom za to rozdáva pokuty. Jo tako staro jeszcze muszę łapatować. Plakať mi się chce. Takto zachytili trápenie zakopianských dôchodcov reportéri lokálnej televízie. Bohatá snehová nádielka im totiž narobila problémy. Aj keď nevládzu, musia sneh od svojho domu odpratať. Kto má majetok, je povinný udržiavať ho. Týka sa to aj čistoty a správy podľa poľského práva. Pokiaľ tak neurobia, čaká na nich s najväčšou pravdepodobnosťou pokuta. Pokiaľ niekto notoricky nečistí chodníky, môžeme mu dať pokutu až do 500 zlotých. To je ale pre dôchodcov prakticky likvidačná suma. Musia tak vziať do rúk lopaty a pustiť sa do odhrňania snehu. Problémom sú ale snežné pluhy. Tu robiť ide stráž miejskoj. Mandát! Mandát! Policajti ju strašia, že ak to neodhodí, dostane pokutu. Ona je z toho nervózna, je to staršia pani, nemá už toľko sily a ten pluh jazdí 2 až 3 krát do dňa. A teraz jestem starým dziadom, kazujú chodníky odkydovať zamiast oni majú. To povinien odsnežať vlastník. U nás je také právo, že to musí čistiť vlastník, ale ak je niekto starší a nevládze, mal by mu pomôcť mestský úrad. Poľskí dôchodcovia tak žijú v strachu z pokuty. Samotná mestská polícia ale tvrdí, že ide skôr iba o prevenciu. Dokonca sa vraj ponúkli, že sneh pomôžu starej pani odpratať. Tá pani vie, čo robí. Určite ju nikto od nás nepokutuje. Pomohli by jej odhádzať sneh, ale ona sa do toho pustila nakoniec sama. Prvýkrát počujem, že by mestská polícia pomáhala ľuďom odhadzovať sneh. Radšej kontroluje očistenie. Z poľských Tatier Peter Dzuriala, televízia Joj.